Vítajte pri Pokrovinách, vašej relácii o udalostiach v pokrovom svete. Tento týždeň sme si pre vás pripravili rubriku Spýtaj sa Flora, tajem so Zdenom Slávikom, prvé výsledky z turnaja na Bahamach. Poďte sa s nami pozrieť na to, čo sa udialo a aké výnimočné akcie sa chystajú v najbližšej dobe. Moje meno je Sofia a vítam vás pri najnovších Pokrovinách. Najskôr z domova. Cez víkend sa odohral Cash Game event za účasti izraelských hráčov a my vám prinášame krátky sumár. How many players attended this event? 35 players, mostly Israelis. Were there any other nationalities involved? Yes, there are Polish, Bulgarians, Portuguese and of course Slovaks. And what about the limits? What blinds do you play on these events? Texas Hold'em Cash Games 1-2 and 2-5. And what would be the minimum to join these tables? It would be 50 euros for 1-2 and 200 for 2-5. Thank you very much, Dana. Thank you, Martin. V Banco Casino Bratislava začne už tento štvrtok známy event Tana de la Tigri, v ktorom sa rozdá minimálne 93 tisíc eur. Vo štvrtok na vás čaká super kvalifikácia so vstupným 45 eur plus 5 eur a už teraz máte istých 6 tiketov do hlavného turnaja. Main event s garanciou krásnych 80 tisíc eur odštartuje v piatok o 18 hodine a buy-in bude do 450 eur plus 50 eur s jednou možnosťou re-entry. Zaujímavosťou turnaja je, že bude mať iba jeden jediný úvodný deň, takže určite by ste nemali prepasť túto šancu. Vstupné sa vám zmení na 30 tisíc turnajových žetónov a k dispozícii budete mať 40-minútové blindy. Pomalá a skvelá štruktúra spraví z Tana de la Tigri pokrovú rozprávku, v ktorej nesmiete chýbať. Už teraz je potvrdených niekoľko desiatok hráčov z Talianska, takže o skvelú akciu nebude núdza ani na cash gameových stoloch, ktoré začína od blindov 1 euro 1 euro cez 1 euro 2 eura až po tie najvyššie hry hrávané na Slovensku. Okrem výhier od superov môžete získať rôzne bonusy, vrátane Bad Beat Jackpotu, ktorý atakuje hranicu 10 000 eur. V Banco Casino bude pre vás nachystaná teplá večera a občerstvenie zadarmo, takisto ako vždy pri návšteve kasína. Vy len prídete a hráte svoju obľúbenú hru a o ostatné sa postará Banco Casino Bratislava. Vidíme sa na Tana de la Tigri, z ktorého si budete môcť vychutnať náš komentovaný livestream na spadepoker.tv. Už 22.1. začína obľúbený turnaj série Concord Deep Stack. 30 tisícový stack a pomalá štruktúra garantuje až 20 tisíc eur pri bajine len 70 eur. Utorky a štvrtky sú vyhradené pre Veľkú Bratislavsku a nové turnaje, ktoré vznikli kolaboráciou medzi dvoma najstaršími fungujúcimi klubmi v Bratislave. 21 eur buy-in a 3 tisíc eurový garant je skvelý sám o sebe. Bodovanie však bude prebiehať počas 2 mesiacov o free roll s minimálne 5 tisíc eurami. Využite tiež Cash Happy Hours, kde za 2 odohraté hodiny na cash game získavate až 30 eurový poukaz na turnaje zdarma. Concord Card Bratislava, tak na tejto facebookovej stránke sa môžete zúčastniť rôznych denných súťaží, v ktorých vyhra znamená vstup do večerného turnaja. Premeniť šikovnosť na peniaze nebolo nikdy ľahšie. Podparol sa tentokrát o titul známy bratislavský regulár Zdeno Slavik, ktorého sme vyspovedali počas jeho piatkovej bratislavskej session. Ako dlho hrávaš poker? 8 rokov. Aký formát hrávaš? Turnaje a online MTTčka. Čo najvyšší buy-in v turnaji? 550. A najväčšia trefa? 7500. Online poker baví, nebaví? Nebaví. Koľko kilometrov by si bol ochotný cestovať za dobrým turnajom? Aj 100 000 kilometrov, kľudne. Čo večera pri turnajoch? Potrpíš si, alebo ti nejak neprekáža? A neprekáža, v pohode, nepotrpím si na to. Vedel by si dealovať? Asi hej, ale niektoré rozhodnutie určite by bolo s Flormanom. Vieš, kto je Nanonoko? Jasné. Povedz nám jeho meno. Ako? Meno. Jeho? Ja aj tak to neviem. Fúha. To neviem. Najlepší hráči sveta? Negrano Ivy pre mňa. Hráme turnaj. Bod je 100, bet 400. Máš 1900 čipov a straight flash draw. Ideš do toho? Na flope, hej? Time! Nestihol si sa rozhodnúť. V novom roku pokračuje poker klub Monte Carlo Košice v plnom nasadení a fanúšikovia tejto krásnej a vzrušujúcej hry sú tu vítaní každý deň. Každý deň turnaj s garanciou a taktiež cash game s rôznymi bonusmi a výhodami pre hráčov. Od začiatku roka pre nich odštartoval nový ligový štvrťrok, v
ktorom hráči získavajú body do kvartálneho turnaja. Kvartálny turnaj si 51 kvalifikovaných hráčov zahralo v sobotu 9.1. a hodnota kvartálneho banku bola 5390 eur. Turnaj nakoniec skončil ICM dealom 10 hráčov. Už v termíne 22. až 24.1. sa tu odohrá vynovený turnaj Košice Weekend s navýšenou garanciou 15 000 eur a buy-inom len 70 eur. Viac informácií na www.pokerklubo.sk alebo na Facebook stránke klubu. V rubrike, kde si medzi sebou posúvajú otázky Flory samotný, sa tentokrát objaví manažer Banko Bratislava a Double Star Klobušice. Podotýkame, že všetky rozhodnutia aj tak Flor manažeri robia podľa etického kódexu, okolností a domácich pravidel, takže bude určite zaujímavé vidieť, ako reagujú na tie isté situácie v rôznych regiónoch. Predo mnou je rejs trebárs na 1000, no mne sa tam podarí hodiť viac ako 2 kusy 500-kových žetónov. Čo teraz? Veľmi bude záležať na posúdení dílera. Ak by som bol privolaný stolu a díler mi povie, že tam bol jasne viditeľný úmysel kolovať, tak tú akciu prehlásim za kol, aj keď podľa pravidiel by to mohlo byť uznané ako race, nakoľko to bolo viac ako teda minimálne 50% z toho nutného navýšenia. Ak väčšinou to záleží od blindov, aké sú, ale keď boli napríklad blind 250-500, tak sa to počíta ako minimálna možná stavka, to je 1500. Počas turnaja si náš kolega vypil trochu viac ako by mal a jeho bujaru a hlučnú náladu sme už bohužiaľ nevedeli ustrážiť. Čo spravíš ty ako Flor? Nakoľko to obmedzuje a kazí hru ostatným hráčom na stole, určite požiadam hráča, aby svoje správanie vrátil do únosnej miery. Ak by toto vyzvanie nepomohlo, tak by som si ho zobral stranou, čím by som vlastne dosial to, že by dostal akýsi trest, nakoľko pri tej diskusii by prišiel o niektoré ruky. Určite by som pristúpil k tomu, že by som mu zamedzil prístup ďalších alkoholických nápojov. A ak by ani tieto opakované snahy o nápravu nepomohli, tak by som musel bohužiaľ pristúpiť k diskvalifikácii z turnaja. Tak ako Flor, poprosím určite toho hráča, nech sa skúsi trošku ukludniť, stíšiť a išiel by som na bar a dal mu zákaz piť. Teraz nehráme turnaj, hráme cash game. Pri ktorom si však všimnem, že jeden z vyhrávajúcich hráčov si nenápadne dáva žetóny zo stola do kapsy. Zavolám ťa ako Flora, aká bude tvoja reakcia? Požiadam hráča, aby si čipy vrátil do steku, nakoľko nie je možné, aby zo svojho steku medzi hrou, alebo respektíve bez toho, aby si odsadol aspoň na hodinu, odobral čipy. Ak hráč chce zobrať čipy zo steku, buď musí zobrať všetky, alebo žiadne. Tak, toto je myslím úplne antifair správanie voči ostatným hráčom, takže by som toho hráča poprosil, nech si svoje žetóny zoberie všetky a nech opustí náš klub. Skvelý výsledok minulého týždňa sa podaril už v pondelok, kde Ferkan 82 triumfoval na PLO High Rollery Poker Stars. Pri bajine $530 opanoval pole 108 hráčov a prilepšil si o takmer 15 000 eur. Gratulujeme. Už tento týždeň štartuje obľúbená poľská pokerová túr v prevádzke Double Star Liptovský Mikuláš. Buy-in do turnaja je 135 eur, 18 tisícový stack si môžete o 2 tisícky vylepšiť registráciu na internete a garantovaných je až 20 tisíc eur na výhry. V minulosti sa tento turnaj podarilo zdolať aj Slovákom, no prívetivá poloha a absencia rozumného pokru na poľskej strane je zárukou skvelej účasti aj našich severných susedov. Kvalifikovať sa môžete aj na 888 poker alebo na 10 eurových satelitoch pre turnajom a ostrý štart dňa 1A bude 15.1. o 18. hodine. Aby vám nič neušlo, v finále v nedeľu 17.1. vám prinesieme aj formu live blogu na spadepoker.tv. Bahamský festival v plnom prúde prináša prvých víťazov, no aj nejaké zákulisné kontroverzie. One Day High Roller sa podarilo opanovať Steve'ovi Oldwayerovi, no na jeho víťaznej fotke mu zakázali odhaliť protestné tričko Tiltbooku, ktoré hrdo celý turnaj nosil. Chris Underwood bol súčasťou ďalšej kontroverzie, kde jeho short prežil bublinu a vypadol na 17. mieste. Chybou personálu sa však zistilo, že hand for hand ešte nemal skončiť a Chris teda vypadol na priamej bubline. Po vymenení názorov a zablokovaní jeho herného účtu PS Live sa na druhý deň rozhodol vrátiť peniaze a naskočiť naspäť do turnajovej akcie. Postavili ho však pred Sofínu voľbu a tak je rozhodnutie zo strany PS Live týmu minimálne otázne. Super High Roller na Filipínach súčasťou VPT National okruhu bol v hľadačiku High Stakes hráčov už od jeho ohlásenia.
Prísľub filipínskych milionárov je samozrejme niečo, čo v pokrovej ekonomike neprejde len tak bez povšimnutia. Nemecký regulár a štýlový streamer Fedor tento turnaj zdolal a pripísal si na jeho už aj tak tučné konto takmer 3,5 milióna dolárov. Tento chalán má heater a ak sa dá, určite si treba kúpiť nejakú jeho akciu. SpadePoker.tv poskytne to najlepšie zo sveta pokru, jeho lifestylu, turnajového kalendára či špeciálnych akcií pre živú hru. Sledujte stránku pre to najlepšie z pokrového sveta. Sledovať to najzaujímavejšie môžete tiež na našom Facebooku, YouTube alebo Instagrame. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia opäť o týždeň pri nových pokrovinách.